hákali do koša, aby to stúpalo. No. Už aj to je to, čo za rozhodný elektrický. Čo to je z Mali asi, nie? Rozhľadač to je Mari. Mali. Jaj, ako z tohoto z elektrára. Mara, neviem koľko, 150 MW, koľko vyrába. Tak aj stará mama videla. No dobre, tak pozdravujeme. Nevra, videli nás? Hej. Povedz, dačo natáčam. Je to fantastický zážitok, vážení diváci. Neuveriteľné. Dobre, môže byť. Predstavujem vám pilota Martina, ktorý sa... Pozdravujem posádku na zemi. Hej. A vážne nás to berie tam, na tú Lubču, predstav sa. To je oteplilo. Lubče je kde? Tam. Hej. Vyklesáme a spýtame sa dolu potom. Tam je Lubča. Že kde sme? Tu je teplo. Kto to mi povedal, že vraj tuto by malo byť takto?